Vitaj! Poďme sa vrhnúť na Bitcoin a povedzme si, o čo vlastne ide. Je všeobecne považovaný za prvé kryptoaktívum, plne digitálnu menu, ktorá nemá žiadne fyzické mince alebo bankovky. Stav svojej peňaženky uvidíš len v aplikácii v mobile alebo na počítači. Používanie Bitcoinu je veľmi jednoduché a podobné bankovej aplikácii. V nej uvidíš, koľko máš mincí, tiež svoju adresu, ktorá je akousi obdobou čísla účtu. A zároveň máš v aplikácii aj vyplniteľné polia na sumu a adresu, keby chceš svoje bitcoiny poslať niekomu inému. Na založenie bitcoinovej peňaženky nepotrebuješ predkladať žiadne osobné údaje. Stiahneš si aplikáciu a poznačíš si heslo, ktoré voláme seed. Ten slúži na obnovenie peňaženky pre prípad, že stratíš mobil. A Bitcoin môžeš hneď začať používať. To, čo robí Bitcoin unikátnym, je práve proces, ktorý sa deje na pozadí, aby si mohol svoje bitcoiny niekomu poslať. Bitcoin je totiž decentralizovaný a neexistuje žiadny ústredný úzol ako banka, firma alebo človek, ktorý by ho spravoval. V tradičnom svete financií tvoje transakcie spracúva banka. Zároveň stráži to, aby si neminul peniaze, ktoré nemáš. V roku 2009 predstavil revolučné riešenie dodnes anonymný tvorca Bitcoinu, vystupujúci pod prezývkou Satoshi Nakamoto. Namiesto centrálnej autority, ako je banka, je toto kryptoaktívum chránené sieťou rovnocenných účastníkov. Každý, kto sa chce zapojiť, si môže do svojho počítača alebo mobilu stiahnuť aplikáciu a stať sa tak strážcom siete. Ako bitcoinové úzly vynúcujú dodržiavanie pravidiel? Prirovnajme si tento proces k spoločenskej hre, pri ktorej hráči vždy kontrolujú jeden druhého a nedopustia porušenie pravidiel. Ak by hráči niekomu umožnili podvodný ťah, bolo by to na škodu všetkých ostatných hráčov. Takže všetci dávajú pozor, aby sa nič podobné nestalo. Ak by sa niekto pokúsil o podvod, ťah bude ignorovaný. Presne takto fungujú aj bitcoinové úzly, ktoré ignorujú falošné transakcie a nešíria ich ďalej. Aby jednotlivé úzly vedeli skontrolovať, či niekto nepodvádza, drží si každý úzol rovnakú kópiu tzv. Blockchainu. Ide o zoznam všetkých transakcií, ktoré sa kedy na Bitcoine stali. Nazretím doň si vie úzol skontrolovať, či užívateľ niekedy získal bitcoiny a teda či má z čoho míňať. Každú chvíľu pribúdajú nové transakcie a úzly si chcú udržiavať identickú kópiu blockchainu. Aby sa nehádali o to, ktorá transakcia bude zapísaná ako ďalšia v poradí, Satoshi vymyslel riešenie nazývané ťažba. Ide o proces pridávania nových transakcií do blockchainu prostredníctvom výpočtovo náročnej úlohy, ktorá počítač stojí čas a elektrickú energiu. Pravidlá Bitcoinu hovoria, že kto túto náročnú úlohu úspešne vyrieši ako prvý, rozhoduje o tom, ktoré nové platné transakcie budú pridané do blockchainu ako ďalšie. Ťažiar za túto službu dostane odmenu pár bitcoinov a ide sa odznova riešiť ďalšia úloha, ktorú môže ako prvý tentoraz stihnúť niekto iný. Vyriešenie úlohy nazývame vyťažením bloku. Zaujímavosť na záver. Bitcoinov bude existovať len 21 miliónov a vyťaženie nového bloku sa ťažiarom podarí približne raz za 10 minút. Tak, práve si sa zoznámil s Bitcoinom, prvými peniazmi internetu.